No? Tomto? Áno. Takže, ja som pekne vystavil gombíky. Ej to... Ja to v takej voľnej inscenácii, naozaj veľmi voľnej upozorňujem, že odor, zlý pek, alebo inak aj Baskervilský. Ako som už povedal, je to troška také netradičné, mierne parodické spracovanie známeho diela Doyleovho a to bez Baskervilský. Takže... Nevidíš, padne. sa páči. Keby to by sa dáme zahrať, inak by som nezahral. Poslednou obeťou devončianskych bažín sa minulý týždeň stal Lord Stanley Baskerville. Povráva sa, že zahynul rukou kliatby, ktorá ich rodom vysí už niekoľko generácií. Odniesol si ho obrovský démonický pes. Prezradil nám blízky rodinný priateľ. Sherlock, povedz mi, čo si týmto sledoval? Má to nejaké zmysel, čo to vypočítať? Pretože mám pocit, že tieto udalosti, ktoré sa odohrali, budú mať súvis s veľmi blízkou budúcnosťou. Sherlock, čo robíš? Nebo takýto hrubý k nášmu hostovi. Prepáč, Sherlock. Zadnite tu teraz, Tak, vážení priateľe, ja vás tak môžem nazývať. Čo vás tu nám privádza? Viete, mám taký prípad, ktorý sa nedá odkladať. Týka sa to toho môjho otca, brata, toho otcovho brata, ako sa to povie? Rika. Ďakujem. No. A čo by ste chceli? No, ako už vám iste kolega naznačil, zahynul pri... Áno, čo už. To je tá ukradnutá, nesmiete. Možno by to si dať trocha boku. Áno, samozrejme. Tak skieľmi, povedz nám, čo sa stalo? Ako, čo sa stalo? Čítali sme novinový článok, ale tam určite nie je popísané všetko. Viete, ako že novinári si radí vymýšľajú. Ja som priniesol aj jeden dôkaz. Nechal som ho pri dverách, pretože sa ťažko otvárali. Ja som ho zavedl, môžem? Bola ešte káva po táto veci. Ešte by som si dal vodu, kľúče pán na to. Takže, pán Baskerville, vy by ste chceli, aby som vám s tou záhadou toho vášho slíka pomohol. Takže je to tak. Je to preto, že mám tak veľký mám skvelé dedukčné schopnosti a intelekčný potenciál. Áno, samozrejme, práve preto sa ho také Skromný. To ma teší, ale ja si aj tak myslím, že okolo smrti vášho strýka boli to veľmi nešťastná náhoda. Takže keby ste boli takí láskaví, mohli by ste, prosím vás, ísť a neplýtvať mojim drahocenným časom. Ale ja by som ešte... Áno, dobre, prosím. Ďakujem, Dovi. Pán Baskerville, mohli by ste sa prosím vrátiť? Názor na môj prípad? Možno. Čo to máte v ruke? Nie. Košela. Čo to má byť? Toto mal môj strýko v čase svojho úmrtia.
Potom, otočte sa, prosím. A nevidíte sa vôbec. Zaujímavé. Jalaba. Veľmi zaujímavé. Pán Bakterio, najlepší nápad. Vyzerá to tak, že vám s tým prípadom pomôžeme, ako sa bude môcť. Tak sa so mnou vrátite na môj základ. Pošlem tam svojho najlepšieho muža, Watson. Čo skoro, môžete zatiaľ ísť. Pošleš mňa? Kam? Áno, pošlem teba a nemysluj sa na zemi, nie si šašok v cirkuse. Ja to idem to rozbal. A Watson, hlavne nenápadne. Budem tu. Bude Watson. To je totálna improvizácia. Ja sa budem ešte dlho smieť potom. Pozriem. Rozmýšľam, že... To je teraz má byť druhá strana. Dobrý, je to hrať Sila Baskervilla. Znamená, kto sa pýta. Vyšiel som na ňo pozvanie. Vy ste ten vyšetrovateľ z Londýna? Dalo by sa to aj tak povedať. Je Henry vôbec, alebo tu nie sa alebo tu nie sa iba s vami? To sa ešte uvidí. Dobre. Ešte som sa chcel spýtať. Je tu niekde v pokolí nejaká pošta? Potreboval by som si totiž to poslať nejaké listy. Ak by vás zaujímalo, v blízkosti býva doktorka Mortimer, ktorá pýtovala pána Templetona, starého pána, a jeho priateľ je Templeton a jeho dcera ho veľmi dobre poznala. Dobre teda. Rozbalím si veci a počkám na mladého pána Baskervilla. To by som zúžil. Zavrite si okno, víri to býva. Hej! Tak mi aspoň veríte toto! Winter is coming! Raise yourself. Pokiaľ to svetí musím uznať, že tento zámok je veľmi krásny a malé. Sherlock, ty neznášam, keď to robíš. Prečo nemôžeš prísť ako normálny človek? Úplne jednoduchá odpoveď. Pretože keby som prišiel, skyslo by podozrenie. Keby skyslo podozrenie, všetci by sa začali chovať nenormálne a začali by sa tváriť a hrať, akože všetci sú v tom nevinní. No, toto je normálne. Ako myslíš, no? No, vieš čo, rozdelíme sa. Ty ja zajdem za lekárkou, čo pýtovala starého pána Baskervilla a ty zajdi za zvyškom osadenstva, či nič nebudú vedieť. Tak ja teda navštíviť pána Templetona, ale myslíš si, že vám niečo povedia? Myslím, stačí, keď do toho hodíš svoj skvelý herecký talent. Aha. Dobre teda. Čo teraz spravíme ďalej? No, jak som vedel, rozdelíme sa. Ty ideš za Templetonom? No, a teraz, a vieš čo? Neskoro, pôjdeme spať. Dobrý noc, Watson. A čo ja?
Kde mám spať? Ty si môžeš kľudne rozhodiť na zemi. Snáď to nebude vadiť. Bude. Čo sa môj chrbát? Nesťažuj si vodcom. On dosť odpadol. Chudák. Áno, to je naozaj jedinečná kozacie tvary, to som ešte nevidela. Dobrý deň, vy ste tá lekárka, ktorá pýtvala starého pána Stempletona? Áno, vaše levečné oblúky sú jedinečné, ale čo tu robíte? Toto je súkromný kozač. Volám sa Holmes a vyšetrujem smrť starého pána Baskervilla. Chcel by som sa spýtať, že či by ste na jeho tele nenašli niečo, čo by pripomínalo útok sa nejakú srdc, alebo odpačkila, alebo rany. Už som raz povedala, že to bol obyčajný ink. Ale prekvapuje ma, že som znovu niekoho poslala i považovala som to za uzavretú vec. Na tele pána neboli žiadne zvláštne stopy, určite máte na nich svoju legendu o petovnom stopu. Musím vás uistiť, že žiadny takýto veci nežijú. Výborný. Ďakujem. To je všetko, čo som chcel počuť. Dobre, môžete odísť. Vrátim sa k svojej práci. Dobre. Ja už pôjdem. Majte sa. Dovidenia. Dovidenia. Ja. Reklama! Je to lepšie? Takže keď si lapí, nie si to ty. Powiedzcie, że minął reklamę. Odpracować. Inne to ulepiło. Ale pytałem się, co mam. Jak go wam to robicie? Zoberiemy to najlepsze bando. Demozie pizdasim. A cenimy. A cenimy. A cenimy. A cenimy. A cenimy. Potom bohužel ty. Reklamy skończyli. My się uprawi sceny, hej. Buch, buch, buch. Buch, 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 buch. Pán Stapleton! Mladí, komu šrtami nerobte. Čo keby som teraz nadýval protovník, viete, nehody sa stávajú. Takže toto je ten
to je ten slavný Sherlock Holmes. Nie, to je doktor. Doktor kto? Doktor Watson, no, on je tá Sherlocková práva, to... Noha? Pán Stempleton to očividne povedal, že som Sherlocková práva ruka. No to je škoda, že Sherlock nepríde, no tak každopádne. Udajte sa zatiaľ páni, moja dcera, neviem si aspoň hrnček čaju hovorieš. Aká vzácna noci, lebo pležete čaj, páni? Radi. Takže, vy ste prišli vyšetrovať toho pekárneho staje, tak? Áno. Sherlock ma si to povedal vyšetrovaním a ja by som sa rád popýtal, nevideli ste niečo podivného, čo sa v poslednej dobe udialo tu na bažinách? Tak to je, tu na bažinách sú všetci. Dobre, teda. Tak treba vyšleš na dohovore. Čo viete povedať o starom pánovi? Ja som skoro a tu otec to odpovedal každý deň ďaleko hore. Áno, a bolo by, a čo si mi pýtať? No tak vidí ten starý ten milý pán bol veľmi blízkym priateľom a jeho intekaná smrť ma veľmi zarmúčila. Aha, dobre. A čo vy, pán Baskerville, viete mi povedať niečo o vašom strýkovi? Prečo len bola vaša rodina a bol som blízky? Tak rodina, ale ja som ho len tak poslal, že viete, rodiny sú také prepletené. Ďaleká rodina, tak ako to bola ďaleká. Ja som ho spoznal pred pár dňami, keď som tam prišiel a pritestoval. Ale taký bol milý, prišiel mi taký. Dobre, teda. Ako ste to písali? No, v každom prípade ďakujeme vám, pán Stempleton, ako aj vám, aj vašej dcére. A my s Henry by nám pomalu vydať náhrad, pretože čoskoro už bude tma a ženy sú zradné. Ty prejdeme na nás kúsok, zajemní sa prehľadávajú a teda pohodníka. Ďakujem, dovidenia, páni. Áno. A pán Stempleton, prepáčte, zabudol som si tam vysať tú paličku. Musím sa pre ňu vrátiť. Počkajte ma to, nie som tu. Chudák. Takže tak, Sherlock, čo ti tomu len poviem. Že mi sice čudný, ale nie nebezpečný. Mám peknú záhadu, ktorá je aj nie záhadou. Len musíme prísť na to, čo? Bartu. Ja si osobne myslím, že kľúčom v celej tejto záhade bude pes. O ňom tu predsa celý čas ide, nie? Myslím, že hej. Takže, čo si o tom myslíš ty? Neviem, teda...
Už to mám! Mám to riešenie! A jaké? Čo? Na čo si prišiel? Počkajte, ja vám to vysvetlím. Aha, dobre, tak poďte, ideme. Nenapadný. Myslím, že vašej hre je koniec. Prekúpol som vás. No, alebo že... Sir Henry, čo tu robíte? Čo by som to robil? Nič to nerobím. Nechytili sme vás v príčine. Tak dosť, to by stačilo. Prečo je Maria v tej kvali? Ja to nemáme prevahu. To je to. Veľký Sherlock a nevie si rady. Som sklamaný. Moriarty. To je Moriarty. Jeden z najprefíkanejších záporákov. Moja nemenis. Ale nečakal som, že budeš do toho zamiešaný aj ty. To som fakt nečakal. Áno, videl som, že tvoj intelekt a tvoja dedukcia bohužiaľ nedosahuje takých vysokých meritok, ako som si myslel. Naozaj ma to sklamalo. Vôbec som si to nemyslel. Ale vidím, že si odhávil malú fintu vlastne, ktorú sme tu z Mordredu tak trošku inscenovali. Mordred, nie je to Sir Henry? Že to povedal? Áno. Bohužiaľ, ale nezdedil niektoré vlastnosti, ktoré by som chcel, aby mal. Takže... Takže som sa rozhodol, že ho ožením, aby sme získali viac peňazí, pretože... Otec? Tu sa už o tej svadbe nehovorilo. Ja som tvoj otec a budeš počúvať to, čo ti hovorím. Ten starý blázon si myslel, že pokiaľ bude vyrozumieť, tak sa nikdy dedič nedostane. Tak on to vzal kúkou. Čakaj. Doktorka, blížim si priamo v poslednej chvíli. Potulovala som sa okolo a začula som vás a rozhodla som sa zase, že nechám sa ublížiť tak jedinečnej lodke. Tak, Moriarty, hovoril si niečo o tom, že Garci sa obrátili. Ja by som povedal, že Garci sa obrátili zase, ale tentokrát to boli neprospech. Ja sa vrátim. Ja nikdy nedostaneš. Ja sa vrátim, aj z rohu vyleziem. No určite. On sa utopil v bažinách. Myslíš, že to je koniec? Počul si ho slova? Nie, nemyslím si. Moriarty je majstrom prevlekov a
A už nieraz obavila som ich, takže my si myslím, že sa znovu stretneme. Čo sa stalo so deckom? Váš otec bol súčasťou stretnutia, ktoré zapričinil syn starého Baskervilla. A čo to je spomínala? Bol to jediné, čo som mala. Nedajte mi na ten čaj, Eliza, ja ešte máme spolu čakovať. Ale ja tu trpím! Opona. Moje dieťa! Aj. Dobre, Nejaké teplé slova nakoniec. no, je super, že Pekne. Sherlocka, náš Boží. Ven! Chemické kolo! Dajte na to projektor! Dajte na to projektor! Popraveného Henryho Baskervilla. Víťazného Moriartyho Mel. Ale ja... Tehotná Adam. Mierne divnú doktorku. Ja. Ale samozrejme Paula robí vyšlo preto. Doktor Watson, Michal Lavin. Všetky skaznosti na strane. Samozrejme mu, Saša Vile. No tak má, nepekne. A ďakujem aj nášmu zvukárovi Ferovi. A ďakujeme teda, že ste to vydržali tých pár minút. A čo je to v tom večeri? Áno, počas vystúpenia nezospelo žiadne zviera. Iba to plisové. Až